Bude to duet. Vzácni delegáti, priatelia, kolegovia, ďakujem vám veľmi pekne za túto dôveru. Pamätám si, keď som bol nominovaný na člena predsedníctva, hoci som celoživotný volič KDH, nikdy som nebol nastavený kariérne v tom zmysle, že by som riešil svoju pozíciu, ale prácu. 35 rokov som robil na úspešných projektoch pre Slovensko. A keď som dostal túto vašu dôveru a tú pozvánku, tak som to zobral ako to známe, osvedčil si sa v malom, pokus sa urobiť dobrú službu aj vo väčšom. Teraz to vnímam tiež tak. Nie je to niečo, čo mi patrí. Je to niečo, čo mi je prepožičané, tak ako sa odovzdáva štafeta, ako sa odovzdáva dedičstvo. A urobím všetko preto, aby som vás nesklamal, aby som dobre slúžil. Ďakujem vám veľmi pekne.